Že majú ten starý drevorúbač. Kúkajte na toho amatéra, nič neví. Nevím. Koľko zmáš ho krivo, jak vtáka. Zhodzíme. Není problém. Ježišmaria. Krivé decko. Si krivý, nakrivo robený. Koľko si bol v ruke robený, do piče hodený. Tak? O, matéri. Uteká mu krivo, ani ho to nesere. Čo keby si ten klin dal troška vyšší, víš, že si ho dáš, tam kde máš prasknuté už. Do fugy. Tu je prasknuté, tam sú slabé fugy. Počkaj. Keď je to decko, tu má fugu, ne aby tam vepchal ten klin. Tu je fuga, taká, že by do nej tango lešol. To pôjde na YouTube, že drevorúbač roka 2011. To je masochista ten Majo. Majo, už ho rúbeš asi tak 3 minúty. A furt nič? Nevidím žiadnu činnosť. Sa pomodli, možno ti pomôže vyššia sila. Potrebuje hodím to kladivo. No hýbaj ty krumpli hlava rob. A tady máme nášho místního šprintéra. Ľudí sa neuveriteľnou rýchlosťou do cieľa. Boj medzi Slimákom a Martinom je vopred vyhraný Slimákom. Koľko sa to drevo je jak žuvačka vybuchaná. Tvoj vták jak žuvačka vyžužlaná. To je ozaj vyžužlaná žuvačka. Hamba. No jasne, keď si hento nedal, toto dáš. Toto dám aj ze sekeru. Tak na to sa teda kúknem, ty jalec. Máš dobrého jalca. Pitlíku. Jaj, márna sláva. Kúkajte tú činnosť. Tú pracovnú činnosť. Ty si dáš čaj naopak sekeru? Hej, naopak, to je dobre dané. Drž hubu a rúb. Ty kokos. On poví drevorúbač a on dá naopak sekeru. Ej! Sekať akurát tak onej. Ej! No si to prasklo, tak znamená aj klintikár. Keď to pôjde ze sekeru. Ty kokos, dneska bude mať niekto na obed špenát. Takže čo má toľkej sily? Keby mal sáčkovú polievku, tak by ja sekeru nedvihol.